Amerika a Izrael sú dva darebácké štáty, ktoré ničia mier vo svete. V Iráne zbombardovali dievčenskú školu, uhorelo tam 85 detí. Porušili medzinárodné právo a vedú ďalšiu genocídnu vojnu. Nestačila Gaza, teraz idú vraždiť Iráncov. A ja sa pýtam, to ideme ďalej predstierať, že Západ je tu ten dobrý? Čo nevidíte, kto začína vojny? Čo nevidíte, čo pácha Izrael a Amerika? Čo nevidíte, že americkí prezidenti sú len bábky v rukách izraelských sionistov? Áno, povedzme to na rovinu, sionizmus je nacizmom 21. storočia. Koľko ľudí musí ešte umrieť, aby to celý svet pochopil? Slovensko je jedna z mála krajín Európskej únie, ktorá odsúdila útok na Irán. Pretože to nie je o tom, či sa nám páči islamský režim, ale o tom, či rešpektujeme suverenitu a medzinárodné právo. Americká propaganda vždy upečie verejnú mienku na západe tak, aby ľudia nenávideli krajiny, na ktoré chcú Američania či Izraelčania útočiť. Urobili to tak s Irákom, Jugosláviou aj Ruskom. A robia to aj pri Iráne, Kube či Venezuele. Dokola to isté. My musíme pevne stáť na strane diplomácie a mieru. Musíme odmietnúť americkú a izraelskú agresiu a musíme si vážne položiť otázku, prečo by sme mali ďalej vyjadrovať akúkoľvek podporu Ukrajine, ktorá podporuje útok USA na suverénny štát. Však nech si Rusi zoberú Ukrajinu, keď Zelenský nemá problém s porušovaním suverenity pri Iráne, Venezuele ani Kube. Nech si Američania zoberú Kanadu, keď kanadský premiér podporuje útok na Irán. Už mám týchto západných farizejov plné zuby. Keď na budúce budú brať týmto pokrytcom Grónsko, zoberiem si pukance a budem sa smiať. Nech okúsia vlastnú medicínu. Možno raz pochopia, že najväčšou hrozbou pre mier vo svete je Amerika a Izrael.